Toto je Fifko. Je to youtuber, ktorý je bohužiaľ v dnešnej dobe nechválne slávny, hlavne kvôli veciam ako napríklad toto. Toto. A našiel som nie jeden, ale dokonca až 4 a ochutáme si, ktorý je najlepší. Toto. Poďme urobiť speedrun na dosratie sa z KFC. Alebo tiež aj toto. No napriek tomuto všetkému má Fifko stále jednu vec predsa len spoločnú aj s ostatnými youtubermi. Tiež má svoju Minecraft sériu. Kým všetci ostatní youtuberi svoje Minecraft série točili v roku 2013 alebo 2014, Fifko začal 2020. A aj tak o Minecrafte nevedel skoro vôbec nič. Práve tento fakt robil jeho videá z Minecraftu strašne zaujímavými, pretože videl prvýkrát zombíka, creepera aj skeletona, čo sú Minecraftové príšery, o ktorých každý z nás vedel, keď sme mali 10 rokov. No dalo by sa povedať, že jeho séria sa doslova preslávila tým, že v nej strašne veľa failov. Fail bol takmer v každom videu. Od tých vtipných failov Shift a klikáš pravým, chápeš? To je úplne easy, to ako iba debil by sa tu zabil! až po faily, kde mu zhoreli veci, ktoré získaval niekoľko dlhých hodín. Sem a zdraj! To nejde? Tak to musím počkať a takto sem a zdraj! Nevybuchla. A keď proste... No nakoniec sa mu aj tak podarilo zabiť Ender Draka po 60 dieloch. A na počesť tejto úžasnej série som sa rozhodol spraviť video, v ktorom by mal byť každý jeden fail, čo sa mu v sérii stal. Od prvého dielu až kým zabil Draka. Čo hráš na Archerku? Čo si v Clash Royale, ty debil? Ty si v Clash... Ďalší debil, to si robíš srandu. Na čo som si... Ježiši! A toto bolo čo, však chudák, to máš budík alebo čo? Ale pane bože, idem sem... O nie! Vychádza slnko tak zhor. Zhorte! Teraz je váš čas, chlapci. Teraz je... OK, už máme deň, myslím, že máme pokoj. Faka, chlapče, nejdeš spať? Uzavrime příměří, podám ruku. Uzavrime příměří, prosím. OK, druhý respawn, druhej minúte hry. Už ideme hrať seriózne. A už to vychádza. A už sa vám kráti čas, chlapci. To si pozriem zblízka. Do ryti! No poďte. Nie! Aká je šanca? Aká je šanca, že cúvaš? A pôjde zrovna do toho jednoho pixelu, ktorý si sa vykopal. Tu si vyrobím také točité schody, sem jak vodopádom. No. A už som vo vode. What the fuck? Však vôbec sa nebolo vysoko a teraz som prišiel o všetko... Ten pavúk vieš plať? Ten pavúk vie... Do riči! Nie, nekoncem! Nie, prosím. Rýchlejšie stav, jak ten pavúk. 18 kociek má už... Fuck! What the fuck, skap? A to keby si chcípol, chodíš robiť... Da fuk? Tak dá fuk! Serem ti kopane, idem craftiť cobblestony. Z100? Dá sa to žrať? Nedá. A ešte... OK, učím sa, hej. Nepíš tam nič, máš rozpísané Fifčo kaktus, pichá ty debil. Sorry, však máš štít. Do vody, to je safe. Pravidlo číslo 1, neko pod seba. Pravidlo číslo 2, neskáč do jaskyň. A ideme od nuly. Jo, čo je? Som sa zlakel. Tu už to je nebezpečné, chlapci. Minecraft hardcore. Ježiš, nie. Prosím, dá sa. Bež, skáč. Nie. Ja už tam neidem. Toto je sračka. Kde je tá posteľ? Do riči. A tuším, že tá posteľ bola tuto. Ideme to risknúť, chlapci. Blaze RNG. Pravi, daj. Nie. Našiel som ju, áno. Všimol som si to v tom momente, ak som vyskočil a videl ju. OK, našiel som ju, super. Ty si ja prekrát, teraz skapeš, ty debilko, sprost. Ty nemáš... Chlapci, toto je nádhera. Ideme semka. Nie! To čo je? Čo je? Táto hra je sračka. To už nikdy nenájdem. What the fuck? A noc trvá, ty vole, pol hodinu. No výborne.
Boha, jak som sa už tešil z tejto hry, jak som sa už tešil. Ďakujem za pozitívne komentáre, že sa zlepšujem proste, to ďakujem, vám to cením proste. Aha, skapal som až po 2 minútach hry, to sú rekordy. Ja sa uhnem, ja som dobrý obijanej, ja som dobrý obijanej. Ty dement, domáce úlohy nechce... Ty debil, ty spotený, ja ťa zabijem. Ja ti zabijem ženu. OK, kde to bolo aspoň F3? Máte pekný deň, ľudia svoje fifko s krávou. Čus, utekaj, nie po mojej posteli, ty špina zastratá. Čo je? Nie! Kde som? Fivčahal zabodkanula, lučím sa s tebou. Berem si crafting table, lebo už som zabudol, jak sa vyrába. Berem si pec. A berem si... Ježiši Kriste! Chlapci, ja sa idem dostrať, vrátim sa a kopeme. Ja som nechal nepauznutú hru? To som debil? Nevadí. Neviem, či koľko tých oných cobblestoneov. Mňa pichlo pri srdci, nie, tak som 2 schody letel. Nie. Okamžite si vyrob, ty vole, planky, či tieto torčky. Jak sa vyrábajú torčky? Nie, ty debil. Ty si spočený kok, to čo mám na... Ja neznášam túto hru. Vysvetlíš mi, prečo som tu, keď som sa vyspal tam? Lebo ja som si nechal postel v ruke, že? Nezdášam to. Cieľom dnešného partu je zaskryť to celé, urobiť si taký prvý Fifčo House 3.2 a konečne namnožiť tie sprosté... Mne sa vypol komp. To čo sa stalo? Mne sa vypol komp proste. Ty si tam začal nohu dačo? Neviem, možno, hej, nechcem hovoriť, že nie, ale možno som začala si chytila. Fú, mám to. Fú, boha. Proste človek si hrá zrazu, že shooting down. Hej, kopal som do toho, ale nechcem sa hovoriť, lebo som sa bála, že keď to tak nebude. Ty si kopal do toho? Tak ma si jebeš. Takže, vážený, prestalo sa to, že Kristína kopala do vypínacieho tlačítka a vypol sa celý Minecraft. Wow, lávové polia. Počkaj, ideme sa zabiť. Hopky, šupky. Ajaj. Prečo som musel padnúť zrovna tam, aby mi tie veci padli do jaskyne? Ja som taký dement. Versus pavúci. Nie! Korečky! OK, našťastie mám všetky moje veci späť a idem kopať pod seba. Toto je ono a ideme na to. Ja nájdem tie bane. Že vraj bane sú strašne super veci. Vieš, že teraz si krvácajú oči. Fifčo kope pod seba. Pane Bože, pravidlo 1 v Minecrafte, nekope sa pod seba. Tuto je máš špakáč a strčte do toho pravidla 1. Niečí, poď mi... Aha! A ja som to hovoril. Si tu skapem teraz. Pravdepodobne. Ty vole, to čo je? To čo je? To je ono! A máme to. Jak tam hodím TNTčka, že to vyhubím proste? To je ono. Nie! Chcem si povedať, že toto je ono. Shift. Ideš, držíš shift a klikáš pravým. Chápeš, to je úplne easy to ako... Iba debil by sa tu zabil! Zomrete, vy skapete. Ja viem, ako zabíjať creeperov, ešte ten pušný prach využijem. Skap. Oh, ty debil spočený, ty si mi urobil dieru do domu. A 3, 2, 1... Doriti! To malo spadnúť! Úplne pohode, teraz by tam nič nemalo byť. O, Doriti, počkaj. A Doriti! Hore! Bež hore! Jak sa dostane hore? Jak sa dostane teraz hore? Padaj preč, tu je kopec ironu. Ja chceš preč. A tá voda sa neminie, alebo čo? Kto ma to zabíja? Ja do riti! Ja niekedy nepochopím proste. Si človek povie, to robí na schvál, bohužiaľ nie. Kde je Johan? To nemyslíš vážne. On mi ho zjedol. Maroš, ty si skončil. A už tá obrába mojej kravy. Ja nemám šancu to prežiť, ja nemám meč. Chápeš, oni ma tu zjedia. Nie. Choďte do...
oblečené moje brnenie. On má oblečené moje brnenie. On má oblečené moje... Jak to mám zervať? Čo to sa nedá? On má moje... A teraz čo, chlapci? Poďte do faka. To sa nedá. Tam je láva, oni mi tie veci zhoria ešte. Mňa nebaví táto zastratá sprostá hra. On má moje veci, ten debil, chápeš to? Bubil, teraz buchol a pomer rýchlo. Tu je toho strašne moc. Tu je... To čo je? To sa nedá. Musím trafiť tento môj bazén, počkaj. Hop! Čo sa trafím? Skoro. No. Nemôžeš skapať. Nezabíjajte ma. Prosím. Skap. Prosím. Tak blízko. Môj Minecraft, ten sa rozpadá. Divné veci sa mi dejú. Veľmi divné veci. Pozerám na moju ruku. Čo to je? Toto je čo? Kúkáš, to čo mám za ruku. Potom dám F5, chlopci. A zo mňa je nejaký hnusák Hulk. A potom som dal dole helmu. Kúkam, chlopci, toto je čo? Čo je to s mojou postavou, chlopci? Prosím, čo sa to deje? Ja som si googlil. A tam píše, že možno mi hackli Minecraft, či čo? Že možno mi takto hackol a zmenil skin? A nechcem taký simple strom, čo ja chcem niečo špeci. No toto je verzia 1. Počkaj. OK. To čo je? Haló? To je duch Vianoc alebo čo? No... Toto je čo? OK, tak toto nie je dobré. Asi by to chcelo postupné zužovanie, mám taký pocit. To sú kamoši, štvrtý a bam. Oni sa zabijú navzájom, vy dementi. To čo je za skin? Sa mi zmenil? To si robíš srandu. Ktorý z vás to robí? To čo bolo? Takže zdravite Ivko pri ďalších kotečkách, chlopci, ja vám musím poďakovať za ohromnú podporu. Dáme 900 líkov, akurát do kolečka, hej. Takto, tak. A teraz to bude úplne že epičné a ešte sem dáme. Bum. Počkaj, čo? Aha, hore. Je to tam, môj prvý diamantový kropáč, kotečka. Dneska vám ani nadávať nebudem. Dneska vám len ďakujem, chlopci. Čo? Ty debil, hlúpy. Ja idem spať a ty máš tu chodovak, kde mám šít? Počkaj. Ja to zabijem. Tento zápas vyhrám. Jeden život, počkaj. Hop. Tebe, ja chcem levely. Aha, to som presne chcel. Obchodník, poď sem. Wizard, poď sem. Čo máš? To rídi na ten... Aha, tak... To je ten čarodejník. Takto. Aha, čakal som niečo epickejšie. Haló? To takto musí celé ako keď začne horeť porádne. Aha! A už to ide. Počkaj, ale... Horí ti! Nie! Zachráňu! Nie, choď, utekaj! Nie! Nezačneš sa okna! Daj ju preč! Počkaj, nie, stop! Počkaj, mne to zapáli dom! Stop! Nie! Aj nemám sekeru? A čo, ja mám meč? Ty debil, to čo je? Poď sem. Wow, je po ňom? Raid skončil? Nezmestíš sa... Oh fuck, attack. That's a lot of damage. That was a lot of damage. Máš šuchel ma tými rohami a už bol po mne. To je impossible. No poď. Poď, bejku. Ja si aj nehytnem. Chápem. Však to sa... Ja ho neviem hitnúť. Tak ma zabite, no. Toto je strašná otrava, počúvaj sa. Oni dostávajú, ja to chápem, oni dostávajú elixír života. To je to. Aha. Ja musím zabiť tých čarodejov posratých. Ty musíš skapať, teba musím zabiť. Ty musíš chcípnúť, ty debil. Ja to už chápem. Skap. Do fucka, teraz mám venku veci. Dobre, sa zabil navzájom, to je to. Ale tí výčkári sú hnusní. Wizard s tým hovnom na hlave. OK, to mi je jedno, že som skapal. Si ma nezabijú, to mi ríkajú diváci. Jeden život mi ostane proste, chápeš? Áno, to je to, vy nubáci. Do fucka, tak nič. To čo je? To čo bolo? Jaký vex? To čo zostalo? Malá práška, považte mi za prášku. Tu je nejaký kňaz. To je čo? What the fuck? Čo to je? Čo to?
To nech prechádza cez stenu! To je čo? To si robíš srandu zo mňa. Skap. Co to je nad dverami? Prosím vás, už nie. Prosím vás, už mi to už prestaňte ma byť. To je nočná mora toto. Čo je? Ja nie. Toto je zlý sen. To je tento kok. To je zlo. Posraté víry. Oh shit, okej, potrebujem sa dostať dole a nemám ako jedne skočením do vody. A keď to netrafím, tak prídem o tie levehy, čo som si našporil. Takže vás si klepne, prosím, Fifčo, traf to. Prosím, traf to, to je easy. Boj! Koľko levelov? Prosím, koľko levelov? Prosím, ja chcem ja som musel dneska encharchovať. Prosím, koľko levelov? Mňa porazí. Prisahám, mňa klepne! Koľko? Prosím, aspoň 30, prosím. Koľko levelov? To si robíš srandu. To bolo všetko? Ja mám chuť plakať. Ja sa rozplačem. Ešte 5 chvíľkov som skakal a trafil som. Ja proste zas potrebujem ísť dole, ale to je úplne easy. Ja neviem, čo má stres, alebo čo to je úplne easy trafiť. Ja už som kľudný, ja už som zverý si, že proste je zle. Že som slepý retarasi, alebo čo ja neviem. Čo by mal vedieť každý Minecraftový profesionálny hráč ako ja. Každý vie, že postel vybuchú dokonca, keď som schovával komentáre, tak som videl jasne, že Fifčo nedávaj tam postel, to vybuchne. A preto, aby som dostal ten achievement, tak ja pekne to tu ohradím cobblestoneom. Sem a zdraj! To nejde? Tak to musím, počkaj, a takto sem a zdraj! Nevybuchla. A keď proste... A kde mám achievement, vy dementi? Nezhorelo to, že? Nezhorelo. Úplne easy, ako ak ste ma chceli potroliť, tak to proste nepôjde. A čo keby sa to proste ohradil celé, vybuchne to? To sa musí nejak okašľať. Keby sem strčím tú postiel a celé to ohradím a kliknem na to proste odtiaľto. Aj tak to buchne! Sranda, že to proste neuhorí oblečenie moje. To je celkom ako zaujímavé, ten netherec je taký divný. A kde mám brdenie a gače? Kde to odletelo? Mi neríká, že mi to zmizlo. Jak to, že minulé mi nezmizlo a teraz mi zmizli proste dve veci z brnenia? Za asi 9 plus 4 diamanty. Tak uhoria tie veci tam alebo nie? Ho tam papuče. Uhoria! What the fuck? Čak minulé to nehorelo. Tá si robíš srandu zo mňa, ty postrata. Ja už v živote nejdem do Netheru. No a... To je moc. Nie! Bože! Pripomienka na part 2, ty vole, kde som padol do mojej legendárnej jamy. Čo to je? Čo to strieľa? To je čo zas? Ja neznášam túto hru. Že som nemal ten diamant u seba a teraz neviem, kde som vôbec. Ja som mal všetko u seba, že? Počkaj, ja som nenechal nič doma, že? To si robíš srandu! Ja som na svojom pôvodnom spawne, lebo som bral postel so sebou. Ja debil som urobil školácku chybu a zobral som si postel so sebou. Ja som taký idiot. Debilko, hej na ňo. Teda takto, a chod, vypadni do jamy, do jamy choď. Zemrite! Ja som sa nevyspal, ja nemôžem, a to nemá okna, lebo ja som debil. Do faka. Ja som taký idiot. To bude ťažšie, ako som si myslel. Na to stíham, ty vole. Zabij sa, ty dement! Boha mňa klepne. Chýb! Jaká je šanca, že láhneš do postela a vyjde creeper? Kde som? Však som sa vyspal! Rovno, máš tam už ten achievement? Fuck, ja som sa nevyspal, že? To lutujem viac. No, poj. Okej, daj mi minútku.
To Ricky. Tento diel je normálne tutoriál, ako prísť za jeden diel o 20 levelov a nič nespraviť. Prosím, ostaňte tam hore. Prosím, že to funguje. Prosím, že to funguje. Áno. A... To si robíš srandu zo mňa. To asi nenastavím, že? Prosím vás, dementi, kde je problém? Kde je problém? Ja tu mám idiotov. Skápem, dúfam, že som sa vyspal. Dnešný cieľ je dokončiť konečne po 8 partoch túto Ser má od začiatku. Ty idiot, kedy zlezeš z toho stola? Tí primitívovia vykecávajú sa. Jak im to vysvetlím? Kam ide? No? Žena pochopila? Áno? A vy ste teda Marošovi, prosím ťa. Nie. Ty si sprostá, pane Bože. A Maroš to kam zaparkoval potom? Ten tu ostal proste. No poď hore. No, sem. Kde je žena? Tu je Maroš. Kde má ženu? Kam zmizla? Maroš hľadá ženu. Ja neskončím tento diel nikdy. Maroš, prosím, kde máš tú sprostú ženskú? Prísahám, mňa porazí z tejto hry. Jak je možné, že proste zmizla? Prosím, prečo? Ja to snažím sa, ako točím to hodinu 3/4. Hodinu 3/4, tu stavím na tú diaľnicu. 4 party, aby som potom zistil, že oni ani nechcú byť spolu. Idioti, sprostí, ja skáčem, chlopci. Idem spáchať samovraždu, lebo ja to tu už nevládem, tu už žiť tomto svete sprosto, mne tu všetko mi tu robí nervy, len ja to mám nervy, toto proste není pre mňa, chlopci, idem spáchať samovraždu, toto je koniec, skáčem, dovi, čau. Tu máš dôkazné video, hej, tu ti hrá práve teraz dôkazné video, ako tam hodil, skočil po ňu, odišiel a bola enchantovaná. Je to easy enchant, mi hovoril typ, ideme to vyskúšať, chlopci. Jemné pritka, teraz vyhodíš sekeru, skočil tam, zebral sekeru enchantovanú a vrátil sa. Tak poďme na to, hej, poďme na to. Drop. Ale toto mu nerobilo! Toto mu vôbec nerobilo! Ale však ono horel ešte aj v inventári. Fire resistance. Ten creeper tam vľavo hore. A few moments later. Mne vybuchol creeper. Ja to tu nastavujem a mne tu... Chcem uzrať tie kocky. Nehaj ma, pohaj ti nastavujem Ja som sa iba nastaviť stream, ty... Čo môžem ešte reálne zmeniť vlastne? Svoju postavu. A keď sa dotkneš ale toho v strede, tak to vybuchne a prídeš všechno poklas. Nič sa nevybuchlo. Aha, pohoda. No a práve si prišiel o všetky čestky, ktoré tam boli. Si v ríti. Poď hore. Do riti, to mi dačo pripomína. Jako zrvem. Do fucka! Čo som mal spraviť lepšie? Ktoré veci sa nemenia ani za 50 partov. Skúsime to len tak urvať, hej? Do fucka! To nejak moc vyteká, počúvaj sa. A preto by sa mal dneska ísť na výpravu, zebrať tie enderperly, naplnené týmto a nájsť to. Dneska to budeme iba hľadať. Treba mier. Pri mojom šťastie by ste proste mahejtili, tam budú 4. Šanca je veľmi nízka. Šanca 4 sú 2,5%. Na 5 si neverím, to je už moc. Všetky keby tam boli tí veľa, tak sa smeje veľmo. Poďme na to, som na 5 celkom. Láva, spawner, zeber si torčkáre a bám z tejto strany. Koľko tam ty... Jedno oko. Super, Fifčo, no. Cool, no. Tak dobre, no. Super. Dáme takto. Tak som šťastlivec, no. Jedno oko. A mám všetko, hej, môžem ísť, skočíme, chlopci. 3, 2, 1, op. Čo? Tam sú slendermeni, som na obsidiáne a... Prečo som vo vzduchu? Aha, to je on? Tam je, počkaj. Bam! Deilko! Prečo? Čo to je?
What the fuck? Tu ti nepomôže ani štít. Čo bolo to fialové na zemi? Aha. Teraz som úplne za idiota. Za nubanského idiota. Poďme tam znova. Ja už nemám čo stratiť, ak sa hovorí. Pozeraj. To sa ukladá hen. Raz, dva, tri, štyri. Fialové gule strieľanáke. A zase to. A zase. Tak, what the fuck? Do fucka. Do fucka! To je hovadina a ja tam nedoskočím. Tu máš! Bam! Však ho nehitujem! Prečo? To čo je? Prečo takto to... What the fuck? Čo? Ten debil ma trafil. A už je to tu. Na čo hitlo a neviem čo, ale tu ako keby doplňa benzín. A zerval ma. Do očí mu streliť, alebo... Čo? Jak sa mu dá na čo ubrať vôbec? Ja som neubral nič. Čo je to za sračku toto? Prečo? Ešte je jedna vec, čo viem ako profesionálny Minecrafták, že postele vybuchujú. Tak ja som nič nespravil. Tak skús to... Do fucka! Tak som si neskúsil ani postel. A som na spawne. Končím! Čus! Bam! Čo? Tak to zerví už to jedno! Co spôsob zerval ten kryštál? Ale tie veci ostanú dole ináč, to je celkom cool. Necháme, iba to chcem zervať. Ja skapem, nie jedno. Poloskyňajme. No. Jo! Ja som taký dement. Ja to vyhrám ten Minecraft bez všetkého. To si tu nehaj. Ale nie! Musíme ešte teraz to zebrať, dúfam, že ma nezabije. Lebo však blokov mám dosť. Á, do fucka, tak nemám dosť blokov. Ja som zas postel zabudol, že? A však po ceste zabijeme ovečky. Ale keď ide noc, ja sa radšej vrátim, ja som dement. Počkaj, však ja som celý čas mal u seba. Pane Bože, ja som taký idiot hlúpy. Keby som to zabil môjim pádom, by to bolo cool. Nestihol som, klikal som. Nevadí. Ale on ma zabíja. Čo? Toto je strašne easy hra, chlapci. Toto je strašne easy hra. What the fuck, už má skoro tretinu života. A do fucka. Keby teraz skapal už spolko života. To je boss fight, ty vole, jak sa patrí. Poď. Koľko úderov som od toho? Koľko úderov som od konca? Chlapci, poď.